Čaute, natáčame FIFA 14. Bude hrať Holandsko a Argentína. Budeme hrať za Holandsko. Ešte sa vám predstavíme. Ten, čo hraje, to som ja, Tomáš. A ten, čo kameruje, to je môj kamoš, Tomás. Holandianom, ktorý my budeme hrať za nich, dáme dres červeno-oranžový a Argentínčanom dáme ako inak modro-biely. Loptu si dáme ako inak Brazuku. Ideme ešte do výmena zostavy. Zoberieme si Untelára, dáme ho na miesto De Guzman, Kiuta na miesto Wijnaldum a ešte Wesley Sneijder na miesto Lenca. Tak dobre to nastav, hej? No, počkej, nevidno. A ideme hrať zápas. Tu je hlavná zostava Holandska, kapitán ako inak Robin van Persie. Tu je zostava Argentínčanov. Argentínčania budú mať kapitána ako inak Messiho. Tu je kapitán Van Persie. Vidíte zostavy. A tu je argentínska zostava. Ešte mimochodom tento zápas hráme na tablete a aplikácia sa volá FIFA 14. Tvrdý zákrok jeden z Argentínčanov na Holandsko, Messi pri lopte. A to gól! Robin van Persie! Pozrite sa na to. Excelentné zakočenie. Messi. Teraz Robin van Persie páli veľmi nepresne. Romero vykopuje. Lavičkový súboj. Vyhral Robin. Tesne vedľa. Pozrieme si spomalený záber. Strela Robina. Veľmi tesne. Táto strela Robina. Romero vykopuje. Ďalší hlavičkový súboj, ktorý vyhral Messi s pracovaním. Van Persie. Toto je Robin. Prešiel cez trojicu hráčov. Robin si zase vybojoval loptu. Ale nevieme, aký hráčov nepustil Robin. Krivá prihrávka. Teraz fantastický pás na nevieme akého hráča, ktorý ide do súboja a robí velikánsku chybu. Teraz vyhadzuje brankár Holandska.
A krivá prihrávka. Offsideový verdikt. Nepíska sa. Pozrite sa, ako sa Argentína teraz dostala k príležitosti. Argentína, je to gól! 1-1. Strelcom gólu je Mascherano. Fantastický, ale veľmi, veľmi tesný gól. Pozrite si to. Veľmi, veľmi tesný gól. Pozrite si toto video. Veľmi, veľmi tesný. Takže 1-1. 40. minúta. To bolo len taká akože strelka robená na všetko po loptu. Hlavičkový súboj. Prihrávky Holandska. Nepresná prihrávka. Za to môže dokedy Holandsko doplatiť. Di Maria hádza out. Pás. Neprešiel. 2 minúty nastavené. Prvý polčas sa už končí. Pokračujeme druhým polčasom. Ďalšia strela. Táto nebola až tak tesne. Argentína prihráva. Toto je Messi. Tvrdý zákrok hráča z Holandska. Robben. Holandsko sa v druhom polčase zatiaľ nikde neponáhľa. Holandský útok 1-2. Skvelý center, gól! Asi to je zase Robin van Persie, áno. Druhý gól. Robina van Persieho. Paradný unik. Jeden hráč prišiel cez dvojicu. Center Robin van Persie ukazuje v tomto zápase, že je hviezda hlavičkových súbojov. Teraz argentínske nedorozumenie. A ďalší, a teraz Robben. 3-1. Toto bola pekne umiestnená hlavičko ku ľavému vinklu. Sergio Romero, brankár Argentínčanov, nemal šancu. Zatiaľ žiadnu hlavičku nemal šancu. Jeho obrana ako keby zaspala. Teraz pre zmenu centroval Robin van Persie na Robbena a keď pri tých dvoch predošlých golov centroval Robina van Persieho. Takže si to aj vystriedali trošku.
Ale teraz ešte Argentína sa snaží aspoň raz odpovedať. Ale takouto hrou, keď bude hrať, tak asi nedorovná. Ako vidíte, prihrávky na holandskej strane. Ale asi to bude ešte jeden útok. Nepresná prihrávka, ale aj tak. Holandsko pri lopte. Holandsko asi zase bude centrovať ďalší center. Ale neprešiel. 2 minúty nastavené v 90. minúte. Ešte snaha Argentíny dať gól. Toto neboli fauly podľa rozhodcu. Ani toto. Ale toto už bolo pískané. Palacio ide za Maxiho. Zabaleta neprešiel. A je to koniec. Uvidíme sa potom. Tak dospeli sme ku koncu zápasu. Keď sa vám toto video páčilo, môžete dávať lajky. Zápas bol 3-1. A keď sa vám to video páčilo, môžete dávať lajky, komenty, zdieľania.